tomto videu si vytvoríme vyúčtovanie cestovných náhrad pre tuzemský cestovný príkaz. Po vstupe do modulu Cestovné príkazy zvolíme voľbu Prehľad príkazov a vyúčtovaní. Zobrazí sa nám tak zoznam cestovných príkazov. Na základe zvoleného dátumu vidíme cestovné príkazy z tohto mesiaca, aktuálneho, a zároveň aj z predchádzajúceho mesiaca. 2 decembrové cestovné príkazy, ktoré sú schválené, jeden z nich má vyplatenú zálohu, je možné dokončiť z hľadiska vyúčtovania. To, že je možné vytvoriť vyúčtovanie, signalizuje aj ikona plus na tlačidle pre vytvorenie a editáciu vyúčtovania. Formulár vyúčtovania je možné vytvoriť až potom, ako nastal dátum začiatku pracovnej cesty. Samotné vyúčtovanie je možné dokončiť, a teda zaslať na schválenie až potom, ako uplynul dátum konca pracovnej cesty. Vyúčtovanie je možné vytvoriť minimálne 2 spôsobmi. Prvý spôsob je kliknutím na túto ikonu plus. Vyskúšajme si to na vyúčtovaní pre tuzemskú cestu. Po kliknutí na tlačidlo sa nám otvorí formulár vyúčtovania, ktorý rozpoznáme minimálne podľa ikony v ľavom hornom rohu. Na lište s nástrojmi je aj tlačidlo Cestovný príkaz, pomocou ktorého sa môžeme prepnúť do formulára cestovného príkazu, ktorý poznáme podľa odlišnej ikony v ľavej časti panela s nástrojmi. Vráťme sa do vyúčtovania. Vyúčtovanie je v stave rozpracované, až pokiaľ ho neodošleme na schválenie. Väčšia časť obrazovky je skopírovaná z formulára cestovného príkazu. Niektoré polia je možné zmeniť. V záhlaví cestovného príkazu nie je možné meniť údaje o ceste ako začiatok, koniec, dátumy, časy. Tieto zmeny sa realizujú v rozpise skutočných trás na záložke Skutočné cesty. Napríklad, ak sa na poslednú chvíľu pracovná cesta zmenila a nesmerovala do Patiniec, alebo do inej obce, napríklad Belce, vieme to tu poznačiť. Zmeníme prípadne aj časy a takisto spiatočnú cestu. Pre ilustráciu zmeňme aj čas ukončenia pracovnej cesty. Zmenené informácie sa preniesli do záhlavia cestovného príkazu do časti Údaje o ceste, kde zmenu vo formulári signalizuje oranžový trojuholník v ľavom rohu. Podržaním kurzora myši na zvýraznenom poli sa zobrazí informácia o pôvodnej hodnote. Najmä pri komplikovanejších rozpisoch ciest je možné využiť tlačidlo Kontrola rozpisu, kde systém skontroluje logické chyby v rozpise skutočných trás. Kliknutím na tlačidlo Trasy z plánu sa skopírujú pôvodné trasy, ktoré boli nakonfigurované v cestovnom príkaze, a nimi sa nahradia trasy, ktoré sú v rozpise skutočných trás aktuálne. Rozpis skutočných trás je veľmi dôležitou súčasťou vyúčtovania, nakoľko priamo ovplyvňuje výpočet strávneho. Na každej trase je zároveň možné uviesť typ dopravy, ktorá bola použitá. V našom prípade to bolo služobné auto, takže ponechávame túto hodnotu. Zapísať. Na ďalšej záložke v poradí je možné pridávať výdavky, ktoré mohli vzniknúť v súvislosti s touto pracovnou cestou. Vyplňa sa dátum, kedy výdavok vznikol, jeho kategória, napríklad vlak a podobne, suma, popis, príloha. Ak bol výdavok hradený firemnou kartou, na faktúru a podobne, užívateľ označuje pole Evidenčný výdavok. V tomto prípade mu výdavok nebude preplatený, nakoľko ho hradila firma. Pre tento cestovný príkaz nebudeme pridávať výdavky, preto zruším tento formulár. Na záložke Vyúčtovanie je potrebné kliknúť na tlačidlo Vytvoriť, vďaka čomu prebehne samotný výpočet cestovných náhrad z rozpisu skutočných ciest. Pre každú pracovnú cestu, za každý deň a každú krajinu sa vytvorí jeden riadok v tabuľke. V prípade tejto jednoduchej pracovnej cesty máme len jeden riadok. Užívateľ tiež môže označiť, či bola poskytnutá strava zamestnávateľom. Zakliknutím príslušného checkboxu sa poníži vypočítaná hodnota stravného. Priamo z tohto formulára je možné pridať ďalší výdavok, čo však v tejto chvíli nepotrebujeme. Označením checkboxu 100% krátenie náhrady stravného naznačíme, že v rámci trvania pracovnej cesty bola kompletne poskytnutá strava. Toto momentálne opäť nie je potrebné. Pod tabuľkou vyúčtovania stravného a vreckového je tabuľka rekapitulácie podľa meny, ktorá sumarizuje vypočítané hodnoty. Najdôležitejší údaj je uvedený úplne na spodku, suma
koľko zamestnávateľ zamestnancovi doplatí, prípadne naopak. Pod tabuľkou rekapitulácie je uvedený spôsob vyplatenia cestovných náhrad, v našom prípade mzdový účet. V prípade potreby je možné uviesť poznámku pre schvaľovateľa, prípadne správu zo služobnej cesty. Ak je vyhotovená formou dokumentu, je možné ju vložiť do príloh. Na záložke História vidíme doterajší priebeh spracovania tohto cestovného príkazu. Vieme si ho pozrieť rovnako aj v tabuľkovej forme. Takto vyplnené vyúčtovanie je kompletné, môžeme ho odoslať na schválenie. Pri odosielaní sa opäť potvrdzuje vyhlásenie, ktoré sa potvrdzuje tlačidlom odoslať. Pre ďalší návrat do formuláru vyúčtovania môže užívateľ využiť tlačidlo s ikonkou bankovky, ktorá mu opäť zobrazí vyplnený formulár vyúčtovania. Keďže vyúčtovanie bolo odoslané na schválenie, máme vyplnenú tabuľku schvaľovateľa a užívateľ čaká na ďalší priebeh. Poslednou vecou, ktorú spomenieme v tomto videu, je opäť tlač cestovného príkazu. Tlačový formulár v tomto prípade už obsahuje viac informácií, nakoľko už obsahuje informácie z vyúčtovania pracovnej cesty. A to je všetko k téme vyúčtovania cestovných náhrad. V ďalšom videu si urobíme vyúčtovanie zahraničnej pracovnej cesty, ktoré bude o niečo komplikovanejšie, bude obsahovať výdavky. Ďakujem za pozornosť.